Predstavte si, že základy vášho domova alebo firemné priestory môžu byť pevné a dokonale chránené proti všetkým nepriaznivým poveternostným vplyvom. Oboznámte sa s Sikalastic 1 KRS špičkovým, jednozložkovým, rýchlo tuhnúcim hydroizolačným náterom, ktorý prináša revolučné riešenie v oblasti hydroizolačných technológií. Tento produkt je navrhnutý tak, aby odolal extrémnym poveternostným podmienkam a mechanickému zaťaženiu, čím sa stáva ideálnym riešením pre izoláciu terás, balkónov a základových múrov. Sikalastic 1 KRS sa píši mimoriadne rýchlym nanášaním a výnimočnou príľňavosťou k betónu, tehle, dreve a mnohým ďalším povrchom. Nenechajte nepriaznivé počasie poškodiť váš cenný majetok. Zvoľte Sikalastic 1 KRS, ktorý nielenže je účinný, ale ponúka aj dlhodobú ochranu. Zverujte hydroizoláciu do rúk profesionálov. Zverujte ju Sikajťu Sikalastic 1 KRS.